Čaute, je tu nový deň a nové ráno, ja sa akurát zobudzam. Pomaly pôjdeme na raňajky. Poďme rýchlo skontrolovať more, v akom je stave. More vyzerá byť fajn, hladina bola včera dosť dole, teraz už je vyššie. Ako to vyzerá? Á, je celkom vysoko. Vraj dakedy bola až potiaľto voda. No, tu je to trošku špinavé, lebo sa tu nahromadili riasy zo včerajšieho dňa. Poďme ešte pozrieť narýchlo kozenky, ktoré majú 5. deň dneska, ak dobre rátam. No a 5 dňové kozenky, tu je jedna kozenka, tam má asi 8 mesiacov. 5 dňové kozenky sú v poriadku, pozrite. Jarmila, tu je Jarmila a tu je Ludmila. Tu je Romeo, 8 mesačný. A toto už má asi niekoľko rokov mamina. Kristína. Takže naše kozenky sú v poriadku a my ideme na raňajky. A na tie raňajky ideme do najbližšej dediny, tak poďme. Ináč ešte pozrite sa na tento výhľad, to je krása tam vzadu však. Poďme do dediny na raňajky, práve teraz. Tak a sme tu. Na tejto klasickej ulici, kde chodíme furt jesť a ja sa idem nájsť presne do tejto reštaurácie. Objednám si perfektnú pečenku. Tak hneď, ak mi ju naložia, tak vám ju ukážem. Poďme na to. To je výborná pečenka. Ja už tu mám asi tretíkrát. A dám si asi dvoje, väčšinou si dávam dvojitú porciu. Ale aj toto všetko, aj s toto kolou stojí okolo 2 eur. Ja dávam si už aj druhú porciu, tu som dostal oveľa väčšiu. Ideme pokračovať vedený s týmto výhľadom. Celý ten obed ma nakoniec stal 2,50 eur aj s tou druhou porciou. Premiestnili sme sa na okraji tej dediny. Tu sa nachádza veľmi krásna pláž, ale až trochu ďalej. A tu je, jak sa to povie, kde odvážajú odpadky, skladisko odpadkov. No a teraz, aby sa to dalo nejak dobre dokumentovať, mám pripravenú kameru hore, dúfam, že je na správnom mieste. Tuto idem práve teraz pripevniť, aby ste videli moju tvár. Aby to nebolo také jednoliaté na motorku a ideme si ukazovať tieto miesta. Snaď ma zase nejakým spôsobom nesklame technika. Poďme sa ešte trochu vrátiť tuto späť. Mám také naprd vrecka. Snáď mi nevypadne telefón. Zle gate som, nesprávne gate som si zobral. Kameru treba nadstaviť. No, tu môžete vidieť, tu je skladisko odpadkov. My splachujeme pitnou vodou, napríklad naše záchody. A oni zase majú krásnu pláž a hážu sem odpadky. Všimajte, koľko odpadkov to je. Neviem, toto je možno iba nejaká lagúna. Možno to nemá nejaké spojitosť s morom. Nevadí, poďme ďalej. Chcem vám to tu ukazovať. Na niektorých miestach sa zastavíme. Je to fakt zaujímavá scenéria, alebo nádherné panenské pláže. Zdôrazňujem, že sme... Jak to vyzerá tá kamera hore? Dúfam, že nespadne. To by bola dosť veľká strata. Lebo to by sa automaticky hneď objektívy pokazili. Teda poškrabali a to je koniec. Musím dávať zrejme pozor aj na stromy. A nejaký blcháč. Agresívny pes. Ja, jak som sa na... No ne, zlakol. No. A ako som už hovoril, na tomto ostrove je asi 70 cudzincov, nie Filipíncov. Ostatní sú Filipínci a viac menej takí domorodci. Takí, no domorodci určite, ale... chudobný, ako keby so slamou. Zopár ich má peniaze, ale väčšina nemá. No a to, čo tu budete môcť vidieť, je proste kvázi také poloslamy, slamy, malé slamy, hneď pri krásnych farebných plážach. Všímajte to. Wow, neskutočné. Inak chystajú sa tu voľby. Vraj je tu veľa uchádzačov a
predávajú sa tu hlasy vo veľkom a rozprával som s nejakým Filipíncom, ten už neviem, nejakým čudným spôsobom tu funguje to hlasovanie a už volil za piatich. To je nejaké dlhodobejšie hlasovanie alebo čo. Normálne, že a každý dáva úplatok 100 pesos, čo je euro 70. Takže už si zarobil skoro 10 eur za to, že dal piatim hlas. A tí, čo sú pri moci aktuálne, hneď začali vo veľkom opravovať cesty tu, vylepšovať veci, aby ľudia za nich zase hlasovali. Trošku sme ďalej tak od toho mora, ale odkiaľ sa dostaneme k ceste, ktorá ide hneď vedľa mora a to bude pekné. Tuto máme napravo rad domčekov, za ktorými sa nachádza pláž. Inak v tejto Ázii veľa ľudí im chýbajú nejaké končatiny a tak. Podľa mňa to má spojitosť s tými otravnými komármi, lebo mňa sa tiež stalo, že som bol dobodaný od komárov. Aha, tu niekto spí, oddychuje. Taká jednoduchosť. Dobodaný od komárov. A jak som si to škral, oni väčšinou idú po kotníkoch, lebo tam je asi najmenejšia pokožka, nie sú tam kopy. Človeče, kokosový orech padol, z ničoho nič. Vidíte, po 3 metra mám minulú smrť. Tak keby mi padlo na hlavu, som hotový. Čiže na tie stromy a kokosy dávajte pozor, kde beháte. No? Nastavíme trochu lepšie kameru. Dobre. A v diaľke môžete vidieť opäť nádhernú pláž. Babka tuto pozerala na mňa. Bolo by dobre to aj niekde ukázať, že? Takže bojujú tu o tie hlasy. Ja som zabudol, čo som rozprával. Bojujú tu o tie hlasy. Opravujú to tu všetko. Krásny domček. Takýto domček si tu prenajať. Ja hovorím, že toto miesto, a keby tu sú podľa mňa brutálne dobré pozemky si to skúpiť, postaviť nejaké, dohodnúť sa s kamošmi, postaviť si 4-5 domčekov vedľa seba a mať nádherné miesto. Toto je ešte ako keby neobjavené miesto, ktoré čaká na to, aby začal niekto do neho vo veľkom investovať peniaze. Po ceste máte veľa takýchto jednoduchších obchodíkov, ako tu naľavo napríklad, aj vývarovne, že babky a tety vyvarujú. Niekoľko jedál, ráno začnú variť, po nejaké 7 to majú hotové a potom vám to predávajú. Opäť zase také pohľady čudné občas dostávate. Hlavne od tých chlapov, niekedy také agresívne pohľady. To je škola. Veľa škôl, oni majú veľa detí. Ideálne, to som hovoril o tých komároch. Oni vám skočia na tie nohy, celo vám ich do štipu. A tu už máte nádhernú pláž. Vieme sa tu dostať, len oni tu na nej rybarčia. Do štipu, aby si to rozškrabete. A keď to máte rozškrabané, tak prídu muchy a nakladú vám tam vajíčka. A nie som medik, ale povedal by som, že keď vám tam nakladú vajíčka, tak neviem, či neskôr nevznikne z toho nejaká gangrena. A z gangreny väčšinou vám musia odrezať nohu, aby ste nezomreli. Aby sa nedostala tá vec do celého tela. Takže to si vykladám, že prečo občas natrafíte na ľudí, čo nemajú nohy. Inak tu za mňou vidíte školačku, sukni, oni majú rovnošaty. Majú tu 3 alebo 4 druhy rovnošat. No a tu sa dostávame na to pekné miesto. A tu sa kúpu deti. Tatko, hello. Pozrite. Just around. A tam je... Yeah, nice, see. Yeah. Mene odpadky sú tam. Slovakia. Yeah, what's your name? Martin. Yeah, and you? Canceloy. Yeah. Hello. Okay. That's your kids? Yeah. Yeah, how many of them?
All kids are yours? Yeah. You father of five? Let me go to the shadow because I am here. Yeah. Tam je plišový medveď vo vode. Neviem, či ho vidíte. Hey, tight, no tight. Yeah. Asi, no, tu zhodím kameru a niečo tu na kameru. OK, OK. Picture. Yeah. Look. You like it for salad? What is it? Food salad. Drink? Yeah, I was eating now. I just went from restaurant. I was Madeiros in restaurant now. Yeah, breakfast. Maybe some drink. Maybe some water or something. A čo hovoríte teraz na tú krásnu pláž? A? Tu je niekde obchodík. Ale tu bol iný včera, sa mi zdá. Či som na inom mieste? Kámo, neviem, či nie som na inom mieste. A tu je plišový medveď po vode. To je odpadky, to je škoda, no. Ale väčšinou, že vraj počas toho, jak tí politici robia kampaň, tak čistia aj mesto, že dajú vyzbierať odpadky a tak. Už zapáťa ľudí na to. To ma ináč tiež napadlo, že keby sme sa nejak pozbierali, to by bolo meno celkom zaujímavé pre Slovensko. Treba, že by... Ja to ešte budem pár dní, že by sme sa pozbierali. Treba na 100 euro. A tu na deň, na jeden deň, tu stojí pracovná sila 250 pesos, to je 5 euro. Čiže za 100 euro máte 20 pracovníkov na celý deň. No, koľko tých... A dali by sme im čistiť, že pláž, treba toto, alebo niečo. Oni by si zarobili, by boli šťastní, alebo to nie je veľa roboty. A ešte by sme im si urobili dobré meno Slovensku, lebo by sme hovorili všade, že to je Česko a Slovensko darovalo peniaze a malo by to aj sledovanosť a ešte čo? A ešte by to bolo aj upratané, takže všetko by bolo win-win. Dajú sa aj takéto veci, lebo toto je škoda, fakt. A koľko oni si to užívajú, tak to psi. Tam máte húpací sieť. Wow. What is it? You vote. New boss of Batayan, eh? New boss? Okay. Vidíte, má politické tričko. Okay. Vicemajor, yeah. Flo Batayola. Yeah. You have a lunch now? Lunch? Deti sú tu. Nevie dobre po anglicky len to. Som sa opýtal, že či všetkých tých 50. A to salad la mica yo sana all a. OK. A to predáva šalát, ma zastojil, bo chcel šalát predať. Ahoj, ja som sa opýtal, že či to týchto 5 detí je jeho všetkých, ale že áno. A teraz ide sám. A okrem toho tam je asi 50 ročná ženská. Takže nerozumel dobre, ale tak vidíte, radšej odpovie. Ideme ešte pozrieť niečo do obchodu. Na motorke nemám nič, čo by mi mohlo, ako tak. Aha, babičky tu predávajú nejaké jablka. Hello, what is this? What is this? To nie je jablko. It's apple. What is it? What is it? It's a fruit. Nevie po anglicky. OK, I take one. Yeah. Ah, cicky. Can I have one? Už idú po jedlo, tete. Po jedlo, tete.
na chvíľu dala pokoj, ona nedávala pozor, že idú po obede. Už ježeru obed. Tak to si to dáš. Čo, ježiš, to je, len som zabudol, že mám kameru hore. Oh, je. Yeah. A zas. To je, predávajú, toto je taký úplne skromnejší obchodík. To skoro nič není. Ale nejakú vodu by som chcel. Water. No. No water. No. A something to drink? Yeah. No, here? Yeah. Tak poďme sa tuto napiť niekde. Stále mi ide hore kamera, tu by som mohol vypnúť čak. Jau, niečo ma pichlo do nohy. Nejaký podľak. Mravce. Ja som vstúpil do mraveniska, pozrite. Červené mravce má normálne asi 10 červených mravcov ma pokusalo. To boli trošku. Op. Hello. Musím dať tú kameru dole, lebo už zavadza. Ryby vysmažajú. OK. It's cold? Yes. OK. How much? $15? OK. To je koľko mačiek. Tu sa schovávajú mačky z celého ostrova. No, tu je najlepšie, najkrajší výhľad. Kámo, tak táto kola práve stala 15 pesos. No. Neuveriteľná cena. To je, jak môže stať kola tak málo? 2,37. $0.25 kola, aby ste vedeli. Rodinka si tu teraz robí obed. Rybičky, čo asi nachytali z rýžou. Tu majú skromný obchodík. Tam bývajú v tom domčeku. To je malé baby. Jeden motocykel na rodinu. Tam musí byť. Hello. Čo to pozerá? Od malička je tufiča na TikTokoch a filmoch. Tak, tam má susedu, išla rozmeniť k susede. A necháme jesť prepitné. A, no, okej. Okay. Thank you. Není veľa. Nemáme veľa na rozdávanie, ale niečo občas rozdať môžeme. Oni nemajú veľa, ale oni ani veľa nepotrebujú. Pozrite, šlapkajú sa počas dňa vo vode. Takýto výhľad tu majú každý deň, keď sa zobudia. Majú čo jesť, majú čo piť. Majú veľkú rodinu. Starajú sa jeden o druhého. A hlavná vec, čo je? Nemusia chodiť každý deň 8 hodín do roboty. A pracovať pre niekoho iného a zabezpečovať šťastný život iným. Nie sú proste otroci systému, jak väčšina z nás je, že? A dokonca aj takíto bundaši. O týchto bundašov by sa mohli trochu viac starať. Oh wow, I never drink that. It's alcohol, no alcohol. Takže mi to dali také z ničoho nič. Tam vzadu mi otec ponúka túto jeho dceru na svadbu. That's alcohol. No alcohol. It's a pure coconut. This pure coconut? Really? Wow. Coconut wine. That's alcohol. I'm gonna be drunk. How many percent? No, we don't have any alcohol. It's really? It's pure wine, just like coconut wine. Neviem. Čudne to voní a ja tam cítim alkohol. A dosť veľa alkohol. Wow. You big family? One family? Yeah? Neighbor. No. Huh? Neighbor. No. You're from Europe? Yes. Where from Europe? Germany? Close. Slovakia. This healthy? Yes. Yeah? A lot of vitamins, yeah? Hey! Hey!
How old are you, my friend? Take a guess. What do you think? What do you think? Take a guess. I think no more to gilim do kabul sa u. 39. And you? How old are you? 39. That's your kids. Your kids. This is my daughter. Two kids. Yeah, here. And father. Yeah, this dog's so hot. But I think they're not healthy, these dogs, eh? Street dog. Yeah. Street dog, not very healthy. Yeah. Ano man ang dili kadugtaw, dili makalimot niya din. Ano ba? Sa lang abo ko at ang sayan, may pretty food tayo. Pretty food! Ano man ka? Wala natin ka na rin ng kila man nga. Oy, kay ato iba. Mangutang. Meron nga customer nga giutang. Aton pa. Juan, papalit ka na sa Amerikano. Okay. I have to go. I just eat, I just drink a lot. You already married? No? Oi! In my country, not many people married. Yeah. Okay. Thank you very much. I have to go. Thank you. Thank you. What is your name? Martin. Nice to meet you. Yeah. Thank you. Bye-bye. Bye-bye. Ty, jak si sa sem dostala? Tak malo to takú veľmi trpkú chuť. Moc mi to teraz, akože nechcem niečo kritizovať, hej, ale nejak mi to nechutilo. A od tých ľudí, no, niečo piť, to sú také nepríjemné situácie, a tak tam musíte ísť do toho, ako väčšinou, lebo sa urazia. No a tí školáci, poďme dokončiť tých školákov. Hello. A školáčky, tak oni majú rozdielne uniformy, tuším základné školy majú iné uniformy. Potom, vidíte, tu máte európskeho cyklistu, respektíve bieleho cyklistu. Toto je celkom zaujímavé miesto teraz. Majú nafarbené všetky stromy, tu som sa chcel zastaviť. To je môj druhýkrát, čo tady to idem, tak poďme sa tu pozrieť, ako toto vyzerá, odparkujem toto na chvíľu, možno sa tu vybáči alebo nie. Niekde do teňa by bolo najlepšie. Lebo mi horia kamery už, oni sa samé vypínajú, to je tak teplo. Čiže základná škola, potom školkári majú tuším iné uniformy, stredná škola a tak ďalej. Poďme pozrieť, čo tu je.